Tuto sú ženy. Ja mám už deti. Jo. Toto si doradím. Ahojte, volám sa Veve a toto sú moji kolegovia, s ktorými sa práve nachádzame v priestoroch Centra Nádej. Moji kolegovia sa práve pripravujú na besedy o domácom násilí, ktoré robíme na základných školách v Bratislave. Chceli by sme navštíviť všetky školy, ale ako vidíte, náš tým je malý a preto nestíhame. Ako náhradu vám posielame tento krátky film, ktorý sa nám podarilo natočiť vďaka projektu Mládež v akcii. V ňom uvidíte príbeh chlapca. Jeho problémy sú podobné tým, s ktorými sa nám deti často na školách zdôverujú. Haló? Neboj sa, mami, ešte som Davida. Za chvíľku prídem. Dobre, nebudem meškať. Ahoj. No konečne, Kupko. Polievka už bude za chvíľu hotová, príde si zobrať. Ale najprv si uprať izbu, dobre? Lebo ona za chvíľu bude doma z práce. Nie som hladný. Neznášam piatky. Všetci sa tešia na víkend okrem mňa. Asi som fakt divný. Tak z toho diktátu som dostal 4. Neznášam diktáty. Snažil som sa učiteľku presvedčiť, aby mi to zapísala až v pondelok, ale nepodarilo sa. Potrebujem mať zás nervy. Nech sa páči. Práve prišiel. Zatiaľ je ticho. Možno mal dobrý deň, možno bude pokoj. Celý deň makám jak Fredka a potom dostanem toto? Si nemožná. Nehnevaj sa. Nefňukaj zás. Kde je Jakub? Vystav. A keď sa vrátim, nech je tá polievka teplá. Čau, Kubo. Čau. Čo máme vo škole? Kde máš žiackú knižku? Čože zase 4? Prečo ma musíte furt rozčulovať aj s svojou matkou? Čo som ja komu urobil? Už vie aj o tej 4. Našťastie to nedopadlo až tak zle. Vôbec ma nebil. I keď debili ako ja si možno bitku zaslúžia. Na budúce sa musím viac snažiť. Povedal som, že to máš zohriať. Čo na mňa zízaš? Uprac to.
Nechápem, ako môže polievka tak rýchlo vychladnúť, keď ju práve dovarila. Možno je to tými hrncami. Možno sú nejaké pokazené. Alebo že by bola mamina naozaj neschopná. Ja už neviem. Sorry, čo tu tam máš? Ale nič. Nič? A prečo si včera nebol u mňa? Prepáč, musel si pomáhať otcovi s niečím. Na budúce. Nevadí, ale toto môžeš zavrieť. Dneska to nebudeme potrebovať. Čo je dobré, máme nejakú prednášku. Vážne? Vážne. Super. Koľko máte žiakov v triede? Momentálne 10, už nás čakajú v triede, tešia sa na vás. A máte niekoho, koho by sme si mali viacej všímať? Niekto, kto sa v poslednej dobe treba výrazne zmenil, že je taký utiahnutý alebo vyhľadáva konflikty? Mám pocit, že Kubo je posledné mesiace výrazne utiahnutejší a dokonca po skončení vyučovania sa ani neponáhľa domov a iba sa potuluje okolo školy. Deti, utišíme sa. Predstavte si, prosím, posadajte si. Ako ste si asi všimli, dnešná hodina slovenčiny nebude ani tá ďalšia hodina. Miesto toho sme pre vás pripravili v spolupráci s Centrom Nádej takú drobnú prednášku určenú pre vás, deti. Takže tu medzi nami vítam Andreu a Petra, ktorí sa s vami najbližšie 2 hodinky budú rozprávať. Prosím, spolupracujte, poslúchajte, nevyrušujte a ja prídem za vami za 2 hodiny. Nazdar deti, ja som Peter a toto je Andrea. My sme k vám prišli z občianskeho združenia Pomoc ohrozeným deťom, ktoré sa volá aj Centrum Nádej. Toto centrum sa zaoberá, teda pomáha obetiam domáceho násilia. Možno ste už o tom niečo počuli. A máme tu pár výrokov, o ktorých sme sa s vami chceli porozprávať. Domáce násilie sa týka nevzdelaných ľudí a ľudí z nízkych spoločenských vrstiev. Podľa mnohých výskumov a z výpovedí samotných obetí domáceho násilia, násilie sa môže týkať každej ženy a každého dieťaťa. Dokonca aj dospelého muža či starých ľudí. Bez ohľadu na výšku príjmu, vzdelanie, kultúru či náboženské vyznanie. Rovnako sa môže násilie objaviť v chudobnej rodine, ako aj v bohatej. Násilníci sa snažia pred okolím domáce násilie utajiť. Niekedy hovoríme, že majú akoby dvojitú tvár. To znamená, že vystupujú inak na verejnosti, medzi ľuďmi, ako doma. Dôležité je to najmä pre ľudí, ktorí sú uznávaní inými a majú dobré postavenie, ako napríklad politici, právnici či lekári. Násilie odohrávajúce sa doma je každého osobnou vecou. Druhí by sa do toho nemali starať. Všetci by sme sa mali snažiť o to, aby nebolo nikomu ubližované. Rovnako nikto nemá právo ubližovať druhému. Násilné činy sú podľa našich zákonov trestné bez ohľadu na to, či sú páchané v rodine alebo mimo nej. Každý občan má ohlasovaciu povinnosť, čo znamená, že ak vie o prípade, kde sa násilie odohráva, má povinnosť to nahlásiť. Do násilia v rodine je nevyhnutné sa starať, pretože obete bývajú často bezmocné, nevedia, čo majú robiť a preto potrebujú pomoc zvonka, teda našu pomoc. Násilie nie je nikdy súkromnou záležitosťou. Domáce násilie sa nás netýka, je to len ojedinelý jav. Domáce násilie je veľmi častý negatívny jav. Nemyslí si, že ak sa u vás násilie deje, je to niečo nezvyčajné. Častejšie bývajú obeťami násilia ženy a deti. Podľa výskumov je každé 5. dieťa a každá 5. žena obeťou násilia. Človek sa správa násilne voči svojim blízkym, väčšinou keď je opitý alebo v strese. Alkoholizmus nie je príčina a ani ospravedlnenie domáceho násilia. Alkohol sám a iné drogy nerobia z človeka násilníka. Ľudia, ktorí ubližujú svojim blízkym, môžu páchať násilie pod vplyvom alkoholu, ale aj vtedy, keď sú triezvi. Rovnako aj tí, ktorí alkohol nepijú vôbec, páchajú násilie na svojich blízkych. Alkohol ale u človeka búra hranice a môže teda vybuchnúť ľahšie či sa menej kontrolovať. Za násilie možno považovať iba bitku. Čo si myslíte, ako vám môže niekto ublížiť? Áno, je to napríklad kopnutím, alebo keď nás niekto sotí na zem. Dá nám facku, ťahá nás za vlasy.
Vtedy hovoríme o tom, že nám ubližuje na tele, teda ide o tzv. Fyzické násilie. Násilie ale môže byť aj keď na vás niekto často kričí a nadáva vám. Hovorí vám, že ste hlúpi a vy sa ho bojíte. Vtedy vás to začne bolieť rovnako, nie však na tele, ale na duši. Vtedy hovoríme o násilí psychickom. Násilie môže byť aj keď dieťa nedostáva najesť, je niekde zatvorené, napríklad v chladnej miestnosti, alebo sa o neho rodičia vôbec nestarajú a nezaujímajú. Ak ide o deti, ktorým je takto ubližované, je veľmi dôležité snažiť sa im nejako pomôcť. Môžeš mi vysvetliť, kam si dala môj opasok? Ja som ho nikam nedávala. Nerozprávaj mi hlúposti, tu bol položený na stoličke a zrazu tu nie je? Nekrič na mňa, prosím ťa, skús sa pozrieť do skrine. Tam som sa už pozeral, nič tam nie je. Vždycky, keď niečo potrebujem, nemám to po ruke. Stále musíš niečo prekladať a premiesňovať, už ma to vážne nebaví. Poď sem. Au, pust ma, boli ma to. Povedz mi, kam si dala ten opasok. Ja naozaj neviem, ty, ja som si to povedala. Musíš ma stále provokovať. Nechaj ma. Vieš čo? Hodím na presne. Myslíš, že niečo takéto by sa niekomu mohlo stať? Neviem. Ak hej, tak by to bolo fakt brutálne. Haló, žiješ? Čo? Žiješ to PSK odo mňa. A tú scénku, čo hrali, myslíš, že to bolo fakt násilie? Nebola to len hádka? Hovoril, že je to násilie. Tak to bude násilie. A tvoji rodičia sa tak hádajú? Nie, oco nenosí opasky. To nie je vtipné. Naozaj. O čo ti ide? Vieš, moji rodičia sa často hádajú. Oco mi niekedy hovorí, že som debil a že som neschopný a že nie som jeho syn. No mu niekedy kričí, že je krava a tak podobne. Ale aspoň to nebije. Iba keď ma zvíde v práci. Ale nikomu to nepovieš, že? Nie, nikomu. Slúbiš mi to? Sľubujem. Dobre, ale teraz poďme na to PSK. Ale na chvíľku. Mám taký pocit, že ma zajtra vyvolá. Dobre. Tak ten tušák, že ma vyvolal z básničky, bol správny. Keďže som bol u Davida hrať PlayStation, nestihol som sa ju naučiť a dostal som 5. Otec mal zas nervy. Tentokrát mi aj jedno strelil. Povedal, že debil ako ja si to zaslúži. Ale tí preventisti zas hovorili, že za zlú známku si nikto nezaslúži bitku, že by sa mal rodič snažiť s dieťaťom do školy pripraviť. Ak mu niečo nie je jasné, a že na miesto bitky môžu napríklad zakázať počítač alebo telku. So mnou si nikdy nikto neučil. Aj keď sa učím vybrané slova, stále napíšem ten diktát zle. Pani učiteľka mi nakázala doma docvičiť s rodičmi, ale ani som ich s tým nechcel otravovať. Zasa by otec povedal, že som debil, keď to neviem sám a že také sprosté dieťa, ako som ja, ešte nevidel. Možno by som sa mal spýtať tých preventistov, či je to v pohode. Či je dobré niečo udržať v tajnosti alebo nie, závisí od toho, o aké tajomstvo ide. Poznáme dobré a zlé tajomstvá. Dobré tajomstvo je také, ak máte ako prekvapenie pripravený darček alebo oslavu pre mamu či kamarátku. Chcete ju potešiť a viete, že z toho bude mať radosť. Zlé tajomstvo je, ak ti niekto napríklad ubližuje a povie ti, aby si to nikomu nepovedal, lebo to bude ešte horšie.
Ak tebe alebo tvojmu kamarátovi či súrodencovi niekto ubližuje fyzicky, psychicky alebo sa ťa dotýka spôsobom, ktorý ti vadí, je potrebné, aby si to niekomu povedal. Komu dôveruješ a o kom vieš, že ti pomôže. Komu by si také niečo povedali? Svoje sesternici. Koľko má tvoja sesternica rokov? 22. Takže už je dospelá. Dobre? Triednej pani učiteľke alebo inej. Starým rodičom. Rodičom a hocikoho, koho poznám, ktorému dôverujem. Takže ďakujeme, že ste nás počúvali a že ste sa zapájali do našich aktivít. A keby ste chceli, tak my tu ešte 15 minút dostaneme. Takže kľudne príďte, môžete sa nás niečo spýtať a môžeme sa porozprávať. Čo si myslíš o tom Kubovi? Minule neprišiel. Myslím, že bol taký utiahnutejší, ale ťažko povedať. Uvidíme, či dnes príde alebo nie. Keď sa s nimi iba porozprávaš, oni ti povedia, či je to v pohode. Ja neviem. Počul si, sú dobré a zlé tajomstvá. A keď je to zlé tajomstvo, tak oni ti s tým môže pomôcť. Keď chceš, tak to môžem ísť s tebou. Čaute, chalani. Dobrý. Chceli by ste sa niečo opýtať? Určite to dalo veľa odvahy prísam. Kľudne sa opýtajte. No, viete, včera mi Kubo povedal tajomstvo. Ťažko sa mi o tom hovorí. A ako to pomôže, keď vám to poviem? Ahojte chlapci a dievčatá. Videli ste príbeh Kuba, ktorého otec sa správal k nemu a aj k jeho mame násilne. Kubo už bude vedieť, že to nie je v poriadku. Odvážil sa to povedať svojmu kamarátovi Dávidovi. Najlepšie by ale bolo, keby to povedal niekomu dospelému, napríklad učiteľovi, školskému psychologovi, preventistovi, ale môže to povedať aj na polícii. Niekedy sa dospelí ľudia správajú k svojim blízkym násilne a to nie je správne. Vtedy ich treba zastaviť. Aby sa zamedzilo páchaniu takýchto násilných činov, netreba o tom mlčať, treba o tom rozprávať. Ja viem, že je veľmi ťažké rozprávať o takýchto skutkoch, najmä ak sa to niekoho priamo týka. Človek má strach, hanbí sa, ale mlčaním sa nič nevyrieši. Každé dieťa, ktoré je buď obeťou domáceho násilia, alebo je proste jeho svedkom, alebo má nejakého kamaráta, ktorý sa mu niečo také doma deje, tak také dieťa môže prísť vlastne na najbližší úrad práce vo svojom meste, vyhľadá sociálneho pracovníka a porozpráva mu vlastne, čo sa deje u neho doma alebo u kamaráta. Nemusí ani vlastne prísť osobne, môže to napísať, proste napíše list a podobne a nemusí sa báť, že my by sme nejakým spôsobom hovorili, že kto to bol, že vlastne každé takéto hlásenie je anonymné. Pracujem ako školský psychológ a myslím si, že v rámci pomoci deťom, ktoré teda majú nejaké trápenie doma, školský psychológ môže veľmi dobre pomáhať a pomôcť. Asi na každej škole ten školský psychológ je a na školách, ktorých nie je školský psychológ, tak tam pracuje výchovný poradca, ktorý je z radou učiteľov a je to teda človek, ktorý by mal najskôr vedieť o tom, kto má nejaké problémy doma a ktorý sa niečím trápi. Ahojte deti, ja som psychologička z Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Takéto centra sa nachádzajú vo všetkých väčších mestách po celom Slovensku. A naša práca teda je hlavne práca so školami, kde nás zavolajú pani učiteľky, aby sme prišli za vami do triedy a rozprávali sa na rôzne témy. Každý má právo na ochranu pred násilím. Ak budete vidieť, že je niekde veľmi kritická a zlá situácia, že sa niekde násilie deje, môžete zavolať na telefónne číslo 158 a policajný dôstojník zariadí, aby na to miesto bola vyslaná policajná hliadka.
Policajti urobia všetko preto, aby zabránili páchaniu násilných trestných činov a môžu páchateľovi prípadne aj dohovoriť. Každý, kto má informácie o tom, že dochádza k domácemu násiliu, mal by to oznámiť polícii a je možné urobiť to aj anonymne. To znamená, že nemusí povedať svoje meno a priezvisko, ale mal by samozrejme povedať, kde sa to deje, teda aspoň adresu a u koho sa to deje, čiže zasa meno a priezvisko osôb, aby ich potom policajti vedeli nájsť. Policajt napríklad môže spraviť to, že môže útočníkovi zakázať pobyt v tom byte alebo v tom obydlí, kde dochádza k páchaniu trestnej činnosti, vyvedie ho vlastne z takéhoto bytu a na určitý čas mu zakáže do toho bytu sa vrátiť. Ak nám niekto nahlasí vlastne prípad týrania alebo domáceho násilia, tak naša povinnosť je vlastne ísť do tej rodiny, sa rozprávať s tými deťmi, s tými rodičmi, plus potom ísť do školy, vlastne kde sa rozprávame s učiteľmi a ísť ku detskej lekárke. No a následne potom vlastne vyhodnotíme tú situáciu, že či ide o domáce násilie, či ide o týranie a podobne. Ale ak sa nám potvrdí, že tam ide vlastne o týranie, alebo môže to už niekedy hraničiť s týraním alebo s domácim násilím, tak môžeme pristúpiť vlastne ku krokom, kedy môžeme nariadiť na tou rodinou kvázi dohľad, čo znamená, že tá rodina sa ako kontroluje, že či v tej rodine všetko funguje v nejakých určitých intervaloch. Alebo môžeme nariadiť vlastne tej rodine to, aby sa vlastne účastnila na nejakom vlastne poradenstve u psychologa alebo u rôznych špecialistov a podobne. Ak sa stane, že tam vlastne tá situácia v tej rodine je strašne zlá, že naozaj tam ide o týranie, o domáce násilie a že to dieťa je ohrozené aj na živote, tak vtedy tiež v spolupráci s tou organizáciou môžeme tomu rodičovi, ktorý je týraný s tým dieťaťom, poskytnúť alebo pomôcť nájsť nejaké vlastne ubytovanie a tú cestu. Myslím si, že ten školský psychológ má na každej škole alebo na tej škole, kde je teda nie každý deň, ale má tam nejaké konzultačné hodiny a má tam nejaký svoj kabinet, kde ho dieťa môže, alebo teda ten, ktorý má problémy, môže vyhľadať v tom čase a myslím si, že môže ísť úplne aj bezprostredne. Nemusí ísť treba cez triedneho, cez výchovného, čiže môže prísť priamo za ním a tam sa podeliť s tým problémom, ktorý má a potom ten školský psychológ ako môže uznať za vhodné, komu o tom probléme povie alebo komu sa podeli, alebo zase naopak vôbec nikoho do týchto starostí tohto dieťaťa nezapojí. Ide o to, že vlastne to dieťa môže ísť priamo k tomu školskému psychológovi a tam sa môže otvoriť a porozprávať o tom, čo zažíva. A zároveň môže mať ten pocit dôvery a bezpečia, že všetko to, čo sa tam bude riešiť, o čom sa tam budú rozprávať, sa vlastne nedostane bez jeho dovolenia do nejakých iných uší, čiže nikto iný o tom nebude vedieť. A pri týchto témach sa naozaj môžete aj na nás obrátiť a zdôveriť sa nám aj s inými témami, ktoré vás trápia alebo ktoré sa zaujímate. Druhá možnosť je taká, že prídete sem za nami do nášho centra, kde sa s nami stretnete osobne a môžete sa s nami porozprávať na tému, ktorá vás trápi. Potom sa my spojíme buď s vašimi rodičmi alebo s inými dospelými, spolu s ktorými budeme riešiť nejaký ten problém, ktorý vás trápi a budeme sa vám snažiť pomôcť. Keďže máme teraz internet, jeden z takou celkom dobrou cestou je komunikácia aj cez internet, kde dieťa môže písať to, čo zažíva, prežívať teda konkrétne situácie a zároveň mu ten psychológ aj tou písomnou formou môže dať takú zábezpeku, takú istotu, takú podporu, takéto povzbudenie, aby v tej situácii, kde sa to dieťa cíti osamelé a samé, mohlo sa nejakým spôsobom cítiť dostatočne isté a bezpečné, že mu niekto pomôže alebo bude nejaká možnosť riešenia. Ako ste videli, je veľa odborníkov, na ktorých sa môžete obrátiť a sú ochotní vám pomôcť. Preto by sme vás chceli podporiť. Ak sa vám niečo takéto doma deje, kľudne sa obráťte na niekoho z odborníkov alebo na osobu, ktorej dôverujete. Taktiež, keď máte v okolí nejakého kamaráta s podobným problémom, buďte mu oporou, tak ako bol Dávid. Ak sa bojíte, alebo máte problém hovoriť o tom osobne, kontaktujte linku detskej istoty
Alebo zavolajte nám, či pošlite nám mail. Takto sa môžete s nami poradiť o veciach, ktoré vás doma trápia. Prečo na druhú stranu? Nech sa páči, chlapci, poďte sa. Čo to bolo? Môžete byť tichšie, chalani? Dobre. Čo to hráte? Hokej. Chceš skúsiť? OK. Poď sem. Týmto ovládaš brankára. Keď si dostane puk, tak to vyťahne. A tu sa dá aj točiť. Odvtedy, čo oco chodí k psychologičke, tak už nie je taký nervózny, ani toľko nekričí. Ak dostanem zlú známku, tak mi zakaže telku, ale to sa ani nedieje, lebo mi mamina vybavila doučko a všetko zvládam v pohode. Dokonca mi dovolil, aby k nám prišiel David. Nevedel som, že by sa to niekedy mohlo stať. Pekne. Pridaj si podík. Toho brankára stať do stredu. Tak.